keď čítate tie závery samitu NATO, to sa číta ako vyhlásenie vojny. Rusko je nepriateľ, Čína je nepriateľ, Irán je nepriateľ. Zvyšovanie zbrojenia nikdy neviedlo k väčšej bezpečnosti, ale k vojne. Veď mám dávať príklady, že aj Hitler zbrojil tak, ako chce zbrojiť Friedrich Merz. Čo robí súčasná aliancia? Tvrdí, že stojíme za každých okolností za Ukrajinou, že ubránime každý 1 centimeter územia a hovoríme o nečlenskom štáte. A potom sa na tlačovke spýtajú Marka Rutteho, či pomôžeme Turecku, tak my sa zdráhame pomôcť vlastnému členovi a všetky zdroje dávame na to, aby sme pomohli nejakému nečlenskému štátu. Je smiešné, keď my stále hovoríme, že chceme dotlačiť Putina k rokovaciemu stolu. Preboha, k akému, keď my sme si zakázali diplomáciu? Keď my vravíme, že my nebudeme robiť sprostredkovateľa, lebo my sme strana vojny, my stojíme na strane Ukrajiny. Nezabúdajme na to, že táto vojna sa vedie, hlavnou príčinou tejto vojny je rozširovanie NATO. Všetky tie propagandistické hlúposti, ktoré bohužiaľ dnes počúvate vo všetkých médiách, že Rusi už prehrávajú. Čo toto je za prístup? Kým tam bude banderovské vedenie, tak by sme sa s Ukrajinou nemali baviť. Ja to hovorím už dlhodobo. Zákaz banderovských symbolov, hlavne tej červeno-čiernej zástavy v celej Európe. My by sme mali dokonca do zákona o protifašistickom odboji zahrnúť aj boj proti banderovcom a je nepriateľné, aby boli nacistickí kolaboranti velebení a aby boli súčasťou štátnej doktríny nejakého členského štátu EÚ. Moju tvorbu môžeš podporiť zakúpením merču alebo cez Patreon. Odkazy nájdeš v popise videa. Ďakujem.